Adam, ty si teraz napísal článok, kde píšeš o vyšetrovaní vraždy Jána Kuciaka a o tom, že polícia mohla zmeškať získanie jedného dôležitého dôkazu. Povedz prosím ťa, aký dôkaz to bol? Ide o videozáznam z návštevy Mariana Kočnera v bezpečnostnej schránke v Tatrabanke v Bratislave z 22. februára 2018, čiže zo dňa po vykonaní vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. A toto video polícii uniklo doslova o pár dní, bolo to presne 5 dní a dôvodom je to, že polícia si toto video vyžiadala 5 dní potom, čo bolo toto video v súlade so zákonom automaticky informačným systémom banky vymazané, pretože podľa zákona o bankách je možné takéto videa uchovávať presne 13 mesiacov. Adam, urobme si takú malú chronológiu a povedz prosím ťa, koľkokrát bol Marian Kočner vlastne v Tatrabanke deň po vražde a deň potom, čo sa verejnosť o vražde dozvedela a čo tam robil? Čo vieme o tých jeho vstupoch? V deň po vražde, teda 22. februára, navštívil Marian Kočner banku dvakrát. Prvýkrát navštívil jednu svoju bezpečnostnú schránku. To bolo okolo, myslím, že niečo po jednej. Z banky odišiel a asi 36 minút neskôr sa do banky vrátil a otvoril druhú svoju bezpečnostnú schránku. V pozadí týchto udalostí sú ďalšie dôkazy, napríklad telekomunikačné údaje alebo komunikácie cez aplikáciu Tréma, ktoré ukazujú, že pravdepodobne v tom čase sa Marian Kočner stretol niekde v okolí banky s Alenou Žužovou. Oni dvaja toto stretnutie popierajú. Následne Marian Kočner navštívil Tatrabanku na Gorkého ulici v Bratislave 27. februára, teda v útorok, deň potom pondelku, kedy sa verejnosť a celý svet Slovensko dozvedeli o tej vražde. Vtedy navštívil jednu bezpečnostnú schránku. Podľa kamerových záznamov, z toho dňa sa totižto kamerové záznamy z bezpečnostných schránok uchovali a vzal z tej bezpečnostnej schránky niečo malé, čo sa dalo vložiť do náprsného vrecka na bunde. A následne v banke pretrval, zostal tam asi 10 minút a vybral v bankovej pokladnici 50 000 eur v hotovosti v 500 eurových bankovkách. Povedz teraz prosím ťa, ktoré z tých udalostí napokon prokurátor alebo vyšetrovateľ aj spojili, že súviseli priamo s vraždou Jána Kuciaka? To je tá najcitlivejšia alebo najproblematickejšia otázka, pretože vlastne počas celého procesu nebola dokázaná priama súvislosť týchto návštev s vraždou. Špecializovaný trestný súd v ústnom odôvodnení rozsudku, ktorým oslobodil Alenu Žužovú a Mariana Kočnera spod obžaloby za objednávku vraždy, aj konštatoval, že okolnosti odovzdania prevzatia 50 000 eur za vraždu neboli dokázané a ide iba o nepodloženú domnienku alebo dohad. Prečo to tak súd vyhodnotil? Vyhodnotil to tak preto, že pretože chýba dôkaz o tom, čo sa toho 22. februára v tom sejfe stalo, prokurátor neprodukoval žiaden dôkaz, ktorý by dokazoval, že Marian Kočner tam bol pre peniaze. Rovnako nebolo dokázané, že Marian Kočner odovzdal nejakú väčšiu hotovosť Alene Žužovej a Alena Žužová túto hotovosť, že by odovzdala Zoltánovi Andruškovi. Čiže skôr išlo o nejakú konštrukciu, ktorú orgány činné v trestnom konaní vytvorili, ako spletne priamých dôkazov, ktoré mali poukazovať na to, že najpravdepodobnejším vysvetlením je toto vysvetlenie, a teda súd mu neuveril, pretože existujú aj iné alternatívne vysvetlenia tohto deja. Ty si už spomenul, že to teda boli nepriame dôkazy, tie prítomnosti Mariana Kočnera v banke. A kedy, prosím ťa, sa tomu vyšetrovateľovi javili tie udalosti ako dôležité? Alebo... Toto je tá kruciálna otázka, na ktorú dneska nevieme spoľahlivo odpovedať. A práve táto otázka je dôležitá na pochopenie toho, prečo si tá polícia vypýtala vlastne ten videozáznam až 5 dní po funuse po termíne. A je to prekvapujúce, že sa to tak stalo, pretože vlastne v tom deji vyšetrovania bolo viacero momentov, kedy polícia bola blízko tých bezpečnostných schránok, proste riešila niečo, čo sa ich priamo alebo nepriamo týkalo. Vôbec prvý moment nastal už v októbri 2018, to je stále moment, kedy existoval v informačnom systéme Tatrabanky aj video záznam 22. februára a ak by si to polícia vtedy vyžiadala, tak by dostala aj to video. Je to moment, kedy
traja policajní analytici vyhotovili analýzu pohybu mobilného telefónu Mariana Kočnera a Aleny Čužovej. Zistili z tejto analýzy, že presne 22. februára sa ich mobilné telefóny boli pripojené zhruba v rovnakom čase na jeden vysielač, z čoho sa dá dedukovať ich stretnutie. A odporúčanie v tomto úradnom zázname je explicitné. Títo traja policajní analytici odporúčili, aby si vyšetrovací tím vyžiadal kamerové záznamy, prípadne záznamy z parkovacích systémov, prípadne záznamy z reštaurácií o platbe kartou, ktoré by mohli dokázať, že Marian Kočner a Alena Žužová sa stretli v okolí Vajanského nábrežia, kde boli zachytené ich mobilné telefóny. V tom perimetri alebo v tom okruhu sa nachádza aj Tatra banka, v tom čase si polícia tie záznamy nevyžiadala. Ďalší zlomový moment, kedy bola polícia v podstate absolútne blízko tých sejfov, je marec 2019, začiatok marca. V tom momente ešte stále záznamy z návštevy po deň po vražde existovali. Bol to moment, kedy policajná inšpekcia, to treba rozlišovať, naozaj to nebol ten tím, ktorý vyšetroval vraždu Jána Kuciaka, ale bola to policajná inšpekcia, urobila prehliadku, normálne oficiálnu úradnú prehliadku tých bezpečnostných schránok, dal na to príkaz prokurátoru úradu špeciálnej prokuratúry Vladimír Turan. Ale nebolo to v prípade vraždy Jána Kuciaka, ale bolo to v prípade vyšetrovania prípravy vražd prokurátorov Maroša Žilinku, Petra Šufliarského a advokáta Daniela Lipšica. Napriek tomu, že policajná inšpekcia otvorila tie sejfy, kamerové záznamy si nevyžiadala. Ak by si ich vyžiadala, tak by dostala aj záznam 22. februára. Následne až 27. februára si tie kamerové záznamy vyžiadal vyšetrovateľ Peter Juhás a dostal ich, ale len od 27. februára 2018. Nechcem teraz, aby si špekuloval, ale prečo sa podľa teba tieto veci udiali tak, ako sa udiali? To je veľmi komplexná otázka, na ktorú ani nechcem, akože skôr by som vysvetlil, že ako nad tým rozmýšľam, lebo po vojne každý generál sa hovorí a to má ako to je, také behaviorálne skreslenie. Je to sklon myslieť si o dejoch minulých, že boli predvídateľnejšie ako v skutočnosti boli. Tento sklon má každá ľudská bytosť myslieť si o dejoch minulých a preto sa niekomu môže zdať, že vlastne oj, to je samozrejme, že si mali tí policajti vypýtať tie záznamy. Nechcem sa ich rozhodne zastávať, lebo naozaj sú tam dva momenty, ktoré po mne vyvolávajú pochybnosti. Ale faktom je, že ich to nemuselo napadnúť, že v tom momente, keď napríklad v októbri 2018 riešili nejaké mobilné telefóny Aleny Žižovej a Mariana Kočnera, tak vôbec nemuseli vedieť o nejakej Tatra banke a o tom, že Marian Kočner bol klientom Tatra banky a mal tam nejaké bezpečnostné schránky, tak im jednoducho netrklo, že si majú vypýtať záznamy práve z Tatra banky. Proste v tom perimetri toho, v tom okruhu toho vysieláča sú desiatky priemyselných kamier, tak práve ich nenapadlo pýtať si tú Tatra banky. Druhá vec, že si nepýtali žiadnu. To je jeden moment, na ktorým premýšľam. Druhý moment, čo sa týka tej domovej prehliadky alebo teda prehliadky iných priestorov, ktorá sa týkala tej bezpečnostnej schránky, tam zase naozaj môže ísť o to, že neboli sme v tej situácii, ale jednoducho oni mali príkaz na prehliadku tých priestorov a fokusovali sa a zameriavali sa na aktuálny obsah tej schránky, či ich nemuselo napadnúť, že bude potenciálne zaujímavé, kto a čo vyniesol z tej schránky a ako sa to tam dialo. A tretí rozmer pri tom rozmýšľaní nad tými schránkami, treba myslieť na to, že ako tie schránky vlastne, ako je dizajnovaný ten trezor, tá miestnosť s tými schránkami a čo vlastne schránka je, prečo ľudia využívajú. Využívajú najmä samozrejme kvôli ochrane, to znamená, že nemá doma safe v nezabezpečenom byte, ale aj kvôli diskrétnosti. Sú banky, ktoré poskytujú bezpečnostné schránky úplne diskrétne, že v tom trezore nie je žiadna kamera. A potom sú banky ako Tatra banka, ktorá to poskytuje akože tak semidiskrétne, že je tam jedna kamera, ktorá zaberá tú stenu, kde sú trezorové skrine s bezpečnostnými schránkami, ale pod tou kamerou je proste slepé miesto, kde si tú schránku viete vybrať, prísť tam a diskrétne s tým obsahom manipulovať. A navyše každá tá miestnosť je natoľko úzka, že vlastne môžete s tou schránkou manipulovať aj tak, že
sa proste, tu mám schránku, tak sa chrbtom postavím, zadumám kameru a zakriem to, čo robím v tej schránke, pokiaľ z nej vyberám USB kľúč alebo nejakú drobnú obálku. Čiže ak na toto mysleli policajti, že takto to proste funguje a vo väčšine prípadov tam nič neuvidia, tak ich jednoducho nemuselo trknúť naozaj, že by bolo dobre si ten záznam vypýtať. Protiargument proti tomuto sú tri momenty, na ktoré treba ale mysleť, ale opäť treba zdôrazniť, že je jednoduché byť generálom po bitke. To je naozaj to, že už v oktobri 2018 proste nejaká súčasť toho vyšetrovania oficiálne odporúčila vyžiadať si kamerové záznamy. Žiadne záznamy neboli vyžiadané. Toto je také ako prekvapujúce. Druhý moment je takmer nevysvetliteľný v tomto prípade zatiaľ. Keď si 27. marca 2019 vyšetrovateľ Peter Juhas vypýtal tie kamerové záznamy 13 mesiacov, teda tie, ktoré mali, boli dostupné teda 13 mesiacov dozadu, tak si vypýtal zároveň zoznam návštev v tých bezpečnostných schránkach. Tatrabanka túto žiadosť vybavila listom z 29. marca, ale ten výpis návštev bol z informačného systému banky exportovaný už 20. februára 2019. Nie je vôbec jasné, prečo Tatrabanka exportovala nejaký zoznam návštev v Kočnerových schránkach takmer mesiac predtým, ako oň polícia žiadala. Či to robila pre účely vlastného vyšetrovania, či to robila pre účely operatívcov policajných, či to robila pre účely tajnej služby. Toto momentálne nevieme, ale vyvoláva to otázku, že ak to robila pre nejaký orgán štátu, prečo si ten orgán štátu už v tom februári nevypýtal aj tie kamerové záznamy? Ak by platil ten predpoklad prokuratúry, tak Marian Kočner tam vtedy mal vybrať 50 000 eur. Podľa teba vedeli by sme nejak aspoň identifikovať, že vyberá 50 000 eur, čo je pomerne veľký balík peňazí, alebo dá sa toto, tak ako dajme tomu, ty poznáš tie priestory Tatrabanky, to urobiť tak, aby to nikto nerozoznal? To je dobrá otázka a táto kritická otázka dosa objavuje vlastne aj v diskusii pod tým článkom, že vlastne je to úplne jedno, či ten záznam existuje alebo nie, pretože by sme vlastne na ňom nič nevideli a bol by len ďalším nepriamým dôkazom, ale to je fakt. Obžaloba na Mariana Kočnera bola vystavaná len na nepriamých dôkazoch, dokonca aj výpoveď Zoltána Andruška proti Marianovi Kočnerovi bola v zásade nepriamým dôkazom, pretože to nebolo tak, že on si objednal, Marian Kočner si mal objednať vraždu u Zoltána Andruška, ale Zoltán Andrušku vypovedá, že jemu Alena Žužová údajne povedala, že to bolo u Mariana Kočnera, čiže je to opäť len nepriamy dôkaz. A samozrejme, keby sme mali kamerové záznamy, z ktorých by vyplývalo, že vyberal peniaze z toho sejfu, tak by to bol nepriamy dôkaz do mozaiky nepriamých dôkazov, ktoré by posilňovalo tú líniu. A teda, čo by sme tam videli, keby sme videli? Tu si pomôžem tým, že Tatrabanka vydala kamerové záznamy 27. februára 2018 a mladšie, ktoré teda boli ešte uchované. A teda udalosti z 27. februára, teda zo dňa, kedy sa verejnosť dozvedela o vražde, sú zaznamenané na kamere. A je úplne není zrejme, čo Marian Kočner z toho sejfu vyberá, ale je zo záznamu zrejme, že je to niečo malé, čo sa zmestí do kapsy na bunde. Napríklad z iného záznamu, myslím, že z mája 2019 je zase zrejme, že Marian Kočner z toho trezoru odchádza s nejakým obalom na zväzok kancelárskych papierov, proste s tvrdeným obalom, a je zrejme, že práve ten vybral zo sejfu. Takže keď sa na to pozrieme takto, tak je určitá pravdepodobnosť, samozrejme neblíži, nie je to 100% pravdepodobnosť, že na tom zázname by bolo vidieť, čo si Marian Kočner, alebo minimálne akú veľkosť má to, čo si Marian Kočner odnáša z toho sejfu. To je otázka, či by sme vedeli doznať, že sú to peniaze. Opäť je to len dohada alebo špekulácia. Záviselo by to od toho, v akých nominálnych hodnotách by Marian Kočner mal tú hotovosť uchovanú v sejfe. A najhoršia varianta by bola, keby to bolo v 500 eurókach. To by naozaj nebolo znateľné na tom kamerovom zázname, alebo by to bolo ťažko znateľné, lebo to mohla byť proste malá úzka obálka, veľmi tenká. V 500 eurókach je 50 000 len 100 bankoviek, čiže mohol by si to dať opäť do kapsy. Ale v momente, keď ten nominál znižujeme,
tak sa dramaticky zvyšuje objem toho obnosu peňazí, už aj keď rátame s tým, že by tých 50 tisíc eur bolo v 200 eurovkách, tak je to pomerne, začína to byť pomerne hrubá buchla, hrubá obálka. No a v prípade, že by to bolo v 50 eurovkách, tak v zásade je to ohromné množstvo peňazí v 50 eurovkách, ktoré by bolo jednoznačne viditeľné na kamerovom zázname. Čiže istý zmysel by istú informačnú hodnotu by to video mohlo mať. Samozrejme nevylučuje to, že napriek tomu, že na iných záznamoch je viditeľná, ako Marian Kočner manipuluje s obsahom schránky, je možné, že práve toho 22. februára si dával pozor, odniesol ten box na to diskrétne miesto a manipuloval úplne bez mimo zorného pola kamery. My tu vlastne rozprávame o tom, čo sa ako mohlo stať. A ten, kto to s určitosťou vie, je vyšetrovateľ Peter Juhas. Prečo on to vyžiadal, kedy to vyžiadal a kedy sa pre neho ten dôkaz stal tak dôležitým, že ho zistil, že ho potrebuje. Kontaktoval si ty Petra Juhasa alebo políciu? Áno, kontaktovali sme políciu a Peter Juhas vlastne odpovedal, že vyžiadal si to proste 27. marca za účelom prezistenia nových dôkazov. Na otázku, prečo to neurobil skôr, a aké to malo dopady na samotné to konanie alebo to oslobodenie, neodpovedal s tým, že nechce o tom špekulovať, že to neprináleží orgánom činným v trestnom konaní. Treba však povedať, že tú kľúčovú pozíciu v tomto prípade, napriek tomu, že jasné, že aj vyšetrovateľ si to mohol vyšetrať skôr, tak objektívne my nevieme, kedy vyšetrovateľovi doplo, že je to dôležité. Ale tú kľúčovú zodpovednosť, ako vidím v tom prokurátorovi Vladimirovi Turanovi, ktorý dával príkaz na prehliadku schránok začiatkom marca, kedy tie záznamy ešte existovali. Čiže on už mal vedomosť o tom, že Marian Kočner má schránky v Tatrabanke, sú dôležité pre vyšetrovanie prípravy vražd právnikov, ale nedal vtedy príkaz na zaistenie kamerových záznamov alebo na vyžiadanie kamerových záznamov. A pýtal si sa, prečo? Áno, pýtali sme sa Vladimíra Turana, prečo to neurobil a odmietol na tieto otázky odpovedať v podstate s takým zvláštnym vysvetlením, že tento prípad nie je ešte právoplatne ukončený a čaká ho odvolacie konanie.